Ahoj, ahoj. Vítajte na mojom kanáli, milí farmári, milé farmárky. Z mapy Farming Simulator 22 názvom Kalembach si túto mapu predstavíme. Poďme na to. Tak, toto nemusíme vyberať. Mapku máme osmičku a jednotku. Na osmičke na pôde aj na jednotke pôde nájdeme pšenicu. Mapu si vypneme. Nájdeme tu traktor John Deere 710. V ďalšej garáži nájdeme plečku Velger Combine Class Max. Ďalej tu nájdeme na balíkovač sejačku. Keď si otvoríme ďalšie dvere, tu nájdeme s vlečkou, vlečka s tou listou od klasu. Ďalej tu nájdeme na strávy, na seno, ak som sa nemýlil, ak som sa pomýlil, ospravedlňujem sa. Ďalej tu nájdeme obrábanie pôdy, rozprašovač hnojiva, to je asi tiež na obrábanie pôdy. Je túto garáž. Nájdeme tu tiež na niečo s trávou, kosačku. Nájdeme tu Favorit 515C traktor. Ďalej tu nájdeme Shuffled. No, to je taký, jak pozerám to dvíhanie niečoho, tak presne niečo na baze vyskleníš vozíka. Takto sa to je to naša pôda vnútri, náš objekt celý. Pôjdeme na ulicu. Tak tu vypadá ulica celá. Auta premávajú, vidíte, zaujímavá mapa, pekná mapa. Takže ďakujem, že pozeráte toto video. Vidíte, tu mám ešte stepočky. Ak sa vám páčilo toto video, dajte odoberať, prosím. Spolu dosiahneme 500 odberateľov. Oprem vám všetkým ďakujem, ktorí ma sledujete. Z tejto hry si pravda, že z tejto mapy si zahráme, pretože už veľmi dlho sme si nič nezahrali s Farming Simulator 22 a teším sa s vami, že si môžete končiť zahrať. Čaute, vidíme sa vo štvrtok.